Možno aj vy máte doma takéto prázdne, nudné vrecúška. My vám dnes poradíme, ako si ich ozvláštniť a spraviť ich originálnymi. Neporadím vám ja, ale pani Dana Tótová. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak dnes si urobíme vrecúška s textilnou servítkovou technikou. A postupuje sa veľmi jednoducho, že sa vystrihne nejaký motív servítky. Kristínka mi určite pomôže. Som vám tu pripravila nejaké motívy. To je len tá vrchná vrstva servítky. Tá vrchná servítky, áno, vrchná vrstva servítky sa dá. Potrebujem na toto špeciálne lepidlo, štetec a ideme na to. Na ozdobenie darčekových vrecúšok potrebujeme trojvrstvové servítky rôznych vzorov, nožnice, lepidlo na textil, mäkký okrúhly štetec, fóliu alebo kartón a samozrejme samotné vrecúška. Postup je taký, zoberieme si teda to lepidlo. Tu máte aj nejakú fóliu vsunutú? Určite treba, keď robíme nejaké vretuška alebo nejaké tašky, ktoré máme aj tu na stole, tak treba dovnútra dať nejakú fóliu alebo nejaký igelit alebo kúsok papieru, tak kvôli tomu sme si neprelepili komplet to vretuško, potom by nebolo použiteľné. Takže zoberieme lepidlo, nanesieme vrstvu. To znamená, že použijeme špeciálne lepidlo na servítkovú metódu na textil však? Je to kvôli tomu, aby sme potom tie mohli vrecuška, keď sa nám trošku ufulajú alebo zašpinia, aby sme to mohli prať. Teraz rovnakým spôsobom nanesieme. To znamená, že to lepidlo natierame priamo na tú servítku? Nakrémujem, to hovorí, že nakrémujeme tú servítku na textil. Áno, takže to by malo úplne prilnúť však? Tým, že to robíme od stredu von, musí byť ten štetec mäkký a gulatý, tak sa nám to veľmi ľahko robí. Sú na túto metódu špeciálne servítky? Dá sa to z akýchkoľvek servítok, záleží od toho, aký motív, ale tie servítky musia mať jednu jedinú vlastnosť, musia byť trojvrstvové. A vždy vystrihneme ten motív asi úplne presne okolo toho okraju? Áno. A potom až odlepíme ten... Najvhodnejšie potom, lepšie sa nám to striha, keď tam máme všetky tri vrstvy, potom odstraníme tie dve spodné, áno. Tu tam vidím, že máte aj dá sa takú potom to, farbu. Áno, dá sa potom to vretuško ešte upraviť tak. Existujú textilné farby, čiže ten motív servítky, ktorý sme nalepili tým lepidlom, dá sa krásne dekorovať ešte a vynikne farba. O to a vynikne o to viacej. Vynikne. A to sú tiež farby, ktoré sa dajú prať? Tu sú farby na textil, ktoré sa dajú prať, tie sa musia zažehlovať, keď uschnú. Uh-huh. Takže môžeme urobiť dve techniky v jednom. Keď to všetko vyschne, tak zoberieme žehličku, nastavíme na bavlnu a prežehlíme to. Priamo na to môžeme žehliť na tie servítky. Bolo by vhodné opačne dať, alebo cez nejakú látku. Cez nejakú látku, bavlnenú látku na bavlnu. Vidíte, aké je jednoduché urobiť darček pre vašich blízkych. Tieto vrecuška môžete naplniť hocičím, napríklad levandulou alebo sušenými jablčkami. A teraz vám už len prajem, aby ste našli krásne servítky.